Čaujes, moje meno je Atresko a dneska si zahráme Roblox, takú hororovku, aj s mojou kamarátkou Vinou, hej. No to nebude rozprávať, budem iba s ňou hrať. Dobre, dáme si Dollhouse, čož je toto. Vina sa tu s niekým háda. Dobre, ideme sem, už sa to začalo. Dollhouse. Dobre, už som tu, aj s Vinou, čaujes. Hej, ty si nejaká vykšak ja. V realite není pravda. Dúfam, že ja tu nedoserem. Budem moc zhoro... Čo tu dorici? Čo to bolo? Haló? Čo si mi to urobila? To si bola ty určite, že? Dobrý deň, pani, muži, neviem. Kde si? Tu si. Take. Zoberám si vajíčko. No a peňažky. Zoberám si to. To potrebujem. Kúreňa, čo to bolo? Môžem približovať takto. Kto tu zasnul? Čo to bolo? Máš polievku? No, pivo. Knižky. Peniaze ďalšie. Tak to si zoberiem. Tak. To sa zasnul. Kurňa. Som sprostý, ja som si až teraz uvedomil, že musím získať $30,000. Kurňa. Tu som... Čo dáva? Som ja. It's behind. Kurňa. Nechápem, jak som si toto nevšimnul. Nie, čo to je? Ty kokos. Ten kľúč? Mám ho, dobre. Mám ho. Čo, môžem zasnúť? Nemôžem. Dobre. Dobre, mám $18,140. Peňažky do vracúška. Dobre. Zvon. Môžem ísť preč odtiaľto. Už mi zmizol kľúč. Som to nevšimol. Čo to bolo? Haló? Videli ste to? Potancuj si potom. Ja do toho môžem kopať? Tak. Fuj. To je nechutné, fakt nechutné. Fuj, úplne zilomeravky mi naskočili. Zlaknem, keď tu vyskočí na mňa niečo, tak sa doserem. Čo to je? Peňažky, zoberiem. Peňažky do vracúška. Tak, už máme 23,000. Takže za chvíľku to už budem mať. Hej, kde si? Ja som ťa stratil. GG. Fuj, to sa tu furt nevypínaj svetla, prejšera. Hej, kúreňa, už mi sere tyto janto. Čo to je? Kľúč, dobre, zoberiem. Mám kľúč. No, ďalší kľúč. Note. Forgive me, dear. Now I realize that I made a big mistake. Whoever is this later, I must confess when I have done. OK. Dobre. Chod to doriť s tým. Môžem to zobrať? Nie, dobre. Hej, ja som ťa strátil, prepáč, že som čítal poštu. Tu si, dobre, tu si. Hej, fuj, co tu stojí? Nie, on sa to hýbe, fuj, to je nechutné. To je nechutné úplne. On sa zase pohlo. Kurňa. Alebo, fuj, čo to tu chodí? Hej, nezase. Ty kokos. Som sa zlakol. Ak chcete ďalšie videá z hororoviek, lebo mňa to celkom baví, tak dajte like. Môžem sem. Tu sme už asi boli, že? Asi hej. Zoberiem si nejaký... Nemôžem, dobre. Kúrňa, ja som ťa stratil. Tu si.
No, nezavieraj to. Hej, kurňa. Ja to otvorím. Hej. Hej, naser si. Hej, to si robila ty, že? To nerobila nejaká príšera. To je nejaký obraz. Aha, to sa dá otvoriť. Safe. Ne, on je zavretý. Dobre. A už sa blížime k 30 000. Čo to bolo? Kurňa. Ja som si čítal hento list. Fuj, mám zimomriavky. Možno som divný, ale fakt mám zimomriavky. A už máme... Už máme 32 000, som chcel povedať, peňazí. Dolárov. Dobre. Nepáči sa mi to. Zasvieť tu. Prízrak, zasvieť. Chcem vidieť. Jak vypadá to... No, nič nevidím. Asi ani vy nevidíte. Nie, fuj, tu niečo chodí zase. Asi ani vy nič tu nevidíte, ale ja tu tiež nič nevidím. Ešte keď mi tu svieti slnko, takže si idem zastreť. Tak, trošku lepšie vidím. A vidím stále tmu. A chcel som povedať, že potrebujeme nájsť asi nejaký kľúčik k tomu sejfu. To sa nedá ísť. Čau. Baterka. Ja som zabudol, že mám baterku. Tu píše, že máme ísť dole a skontrolovať... Že by to bolo ono? Že by to bolo ten... Už... Že by? Hej ľudia, stala sa mi taká vec, že mne sa vyplo nahrávanie a tak som sa na to vykašľal. Takže toto bude všetko, sa ospravedlňujem. Skúsim natočiť ďalšiu hrovku a dúfam, či sa už podobný fail nezopakuje. Takže toto je všetko a ak chcete ďalšie videá, like a odber. Čus!